Fanúšikovia značky Mafel, vítam vás na našom stánku v Prahe v Letňanoch, kde sa koná medzinárodný veľtrh strechy Solar Remeslo. No a chcel by som vám ukázať novinky, ktoré Mafel tento rok pre svojich fanúšikov pripravil. Nech sa páči, vitajte. Vážení fanúšikovia značky Mafel, máme tu absolútnu novinku veľtrhu strechy Solar Remeslo v Letňanoch na výstave v Prahe, ktorou je akumulátorová drážkovacia fréza NFU 50. No a dovolte mi, aby som vám ju predstavil v praxi. No a v predstavovaní samozrejme neprestávame, pokračujeme ďalej, pretože novinka číslo 2 je táto akumulátorová píla K105, ktorá takisto vychádza z platformy napájania pomocou dvoch akumulátorov. No a vynikajúcou pomôckou je samozrejme kapovacia lišta, ktorá vlastne slúži na to, aby sme si vlastne ten materiál pomocou rôznych uhlov nastavili. No a v tomto prípade ideme až do hĺbky 105 mm. Takže predvedieme si ju tiež v praxi. Novinkou číslo 3 je rázový doťahovák, nakoľko tento v portfóliu značky Mafel chýbal a tu je jeho predstavenie, takže takisto vychádzame z platformy CAS. Je to Cordless Alliance System, kde je ten akumulátor vhodný do viacero ďalších značiek. Tam je samozrejme identifikátor napájania kapacity akumulátora, no a samotný rázový doťahovák má sílu 700 Nm. Polcolové uchytenie nástroja a všetky tie atribúty, ktoré vlastne rázový doťahovák má mať, sú v ňom. Takže nech sa páči, tu je. Priatelia, takže na stánku Mafel samozrejme ponúkame aj ďalšie výrobky, ktoré sú tu odprezentované. No a dneska je posledný deň výstavy, kde sa na vás určite tešíme, takže ak máte chuť, čas, samozrejme zastavte sa u nás, kde vám ich radi odprezentujeme. No a budeme sa s vami tešiť na ďalší veľtrh v roku 2027, kde ste už teraz vopred vítaní. Ďakujem za pozornosť, majte sa fajn.